Šogúnovi ninjovia. Príbeh sa odohráva vo feudálnom Japonsku, kde sa mocenské boje nevedú len otvorene, ale hlavne v tieňoch. Vládnuci šógun čelí sprisahaniu a do hry vstupujú rôzne klany ninjov, ktoré slúžia ako tajné zbrane politiky. Hlavný hrdina je ninja z mocného klanu, ktorý je zradený a jeho rodina i celý klan sú brutálne vyvraždení konkurenčnými ninjami pracujúcimi pre šógunových nepriateľov. On ako jeden z mála prežije a vydáva sa na cestu pomsty. Postupne odhaľuje, že masaker nebol náhodný, že za ním stojí vysoká politika a boj o moc, a že ninjovia sú len pešiaci v rukách šógunov a ich radcov. Film vrcholí sériou krvavých súbojov, prepadov a pascí, kde hlavný hrdina likviduje jedného nepriateľa za druhým, až sa dostane k samotnému jadru sprisahania. Mortal Kombat. Film začína v 17. storočí v Japonsku, kde legendárny bojovník Hanzo Hasashi, Skorpion, príde o rodinu aj klan rúk mrazivého zabijaka Hana, Sub-Zero. Hanzo umiera, ale jeho nenávisť a túžba po pomste pretrvajú aj za hranice smrti. Preskočíme do súčasnosti. Hlavným hrdinom je Cole Young, bývalý MMA zápasník, ktorý netuší, že je súčasťou niečoho oveľa väčšieho. Na tele má tajomné dračie znamenie Mortal Kombat, kvôli ktorému po ňom ide Sub-Zero. Cole čoskoro zistí, že to znamenie majú aj ďalší vyvolení bojovníci. Svet je v ohrození. Temná ríša Outworld už niekoľkokrát porazila Earthrealm, Zem, v turnaji Mortal Kombat. Ak vyhrá znova, môže Zem dobiť. Namiesto férového turnaja sa však Outworld rozhodne zabiť šampióny Zeme ešte pred jeho začiatkom. Súmrak. Príbeh sa odohráva v 19. storočí na konci éry samurajov, kedy sa Japonsko pomaly mení a staré hodnoty strácajú význam. Hlavným hrdinom je Seibei Iguchi, nízko postavený samuraj, ktorý po smrti manželky žije skromne so svojimi 2 malými dcérami a chorou matkou. Kvôli rodine odmieta piť s ostatnými samurajmi. Chodia domov hneď po práci. A stáva sa terčom posmechu, prezývajú mu súmrakový Seibei, pretože je stále vidieť len za šera. Seibei je chudobný, nenápadný a bez ambícií. Nezaujíma ho kariéra ani česť v tradičnom zmysle. Chce len pokojný život pre svoje deti. Križovatka smrti 3. Príbeh začína v Los Angeles, kde sa koná slávnosť na počesť čínskeho veľvyslanca Hana, ktorý má verejne odhaliť mená vodcov tajnej kriminálnej organizácie zvanej Triády Shishen. Počas prejavu je na Hana spáchaný atentát. Prežije, ale prípad sa okamžite komplikuje. Na scénu znovu nastupuje osvedčená dvojica. Inšpektor Lee, detektív James Carter. Vyšetrovanie ich zavedie do Paríža, kde sa skrývajú kľúčové informácie o triádach. Carter si samozrejme Paríž užíva viac ako prácu, zatiaľ čo Lee berie misiu smrteľne vážne, osobne sa ho totiž dotýka. Posledný samuraj. Príbeh sa odohráva v Japonsku v 70. rokoch 19. storočia, v období prudkej modernizácie po otvorení krajiny západu. Hlavným hrdinom je kapitán Nathan Algren, americký veterán traumatizovaný vojnami proti Indiánom. Je najatý japonskou vládou, aby vycvičil cisársku armádu v používaní moderných zbraní a taktík. Cieľ je jasný, potlačiť odpor tradičných samurajov, ktorí odmietajú nové poriadky. Armáda je však nepripravená a pri prvom strete so samurajmi vedenými charizmatickým Katsumotom utrpí porážku. Algren je zajatý, no namiesto mučenia je odvedený do samurajskej vesnice, kde má čakať na ďalší vývoj. Šógun. Seriál sa odohráva v Japonsku v roku 1600 v čase nestability a bojov o moc medzi daimiami, feudálnymi pánmi, ktorí vládnu v mene cisára. Krajina je rozdelená a politické intrigy sú na dennom poriadku. Do tohto sveta náhle vstúpi európsky námorník John Blackthorne, pilot lode, ktorá sa pri pobreží Japonska zrúti a zostane tam zničenej posádky. V Japonsku ho miestni najprv považujú za barbara a cudzinca, no postupne sa jeho osud spojí s vnútornou politikou krajiny, hlavné postavy.
John Blackthorne, anglický námorník, v Japonsku nazývaný Anein, ktorý sa snaží prežiť v cudzom a neznámom svete. Lord Yoshi Toranaga, mocný daimyo, ktorý sa snaží prežiť a získať ešte väčšiu moc. Je šikovný, opatrný a zapletený do intríg so svojimi protivníkmi v Rade regentov. Lady Mariko, japonská žena so špeciálnymi schopnosťami a kontaktmi, ktorá slúži ako prekladateľka a sprievodkyňa Blackthornom vo svete japonskej politiky, aj keď ho rodinné väzby ho krížia cestu. Ďakujem za pozretie videa.